Takže čaute ľudia, ja vás vítam u mojej prvej informačky. A táto informačka bude o tom, že jak budú tieto Vianoce, tak ja nič od rodičov nedostanem a jak skončia Vianoce, tak hneď po mesiaci budem mať narodeniny a dostanem úplne super mega nadúpaný notebook. Je to tento za 1419 a je to Asus G750 a toto je ten najvýkonnejší notebook na svete. Uťahne vám Battlefield, všetko proste. Hrozne nadúpaný notebook a sa môžem dočkať za 2 mesiace, lebo za mesiac budú teda Vianoce, no a potom hneď po ďalšom mesiaci mám narodeniny a tedy ho dostanem. A rodičia to budú robiť na splatky, áno, budú mi to kupovať rodičia, lebo ja nemám money. Tuto myslím, že vlastná preprava dobierka, tak to je, sa mi zdá, že to dobierka, že to je, že na splácanie. Asi po 100 euro, ja neviem, proste hrozne 1419, ja to idem kupovať cez tento Andrea Shop, lebo doprava zadarmo, ne? Tak sa nemôžem dočkať na tento notebook. Tešte sa na nové videa, odobierajte ma, lajkujte a urobím aj unboxing na toto, na tento notebook, na tú pani. Máme už do košíka. Asus by mala byť najlepšia firma, aspoň podľa mňa je. Oni robia aj tablety, je úplne nadúpaný, čo oni robia. Úplne sa nemôžem dočkať. Keď si niekto v komentáre poprosí link na túto stránku, tak povedzte. Ja vám dám odpovedať a tam vám pošlem link, alebo si to môžete rovno nájsť. Wow. No tak ja by som sa s vami asi pre túto informačku rozlúčil. Lajkujte, odoberajte a čau!